Na východe dnes odstavili kedysi najväčšiu tepelnú elektráreň v Československu. Vojany vyrábali elektrinu z uhlia a neskôr aj biomasy, no ich prevádzka bola posledné roky nerentabilná. Nezachránili ju ani alternatívne palivá. Posledná uhoľná elektráreň v krajine. Keď ju v polovici 60. rokov budovali, bola najväčšou v Československu. Vďaka tejto elektrárni sa dokázalo vybudovať mnoho energetických podnikov, mnoho závodov, mnoho domácností, malo elektrickú energiu. Pohľad do spaľovacej komory. V tejto spaľovacej komore u tohto kotla sa dosahovala teplota okolo 1500 stupňov Celzia. Kotol dokázal vyrobiť 350 tón pary za hodinu. Tejto elektrárne bola dlhodobo nerentabilná, a to najmä pre rastúce ceny uhlia a jeho dopravy sem. Ceny elektriny na trhu klesali a emisné povolenky zdražovali. Spaľovať začali aj biomasu, to však nestačilo a nezachránili ju ani pokusy s alternatívnym tuhým druhotným palivom. Takto dnes elektráreň na dobro odstavili. Odstavujeme blok číslo 5. Dobre, môžeme. Polovica zo 112 zamestnancov bude v elektrárni ešte pri sanačných a rekultivačných prácach. Budeme hľadať spôsoby, jak tú lokalitu dá rozvíjať. Fotovoltaika, geotermál, vietor, posudzujú sa projekty na paroplyn. V hre je však aj vybudovanie modulárneho jadrového reaktoru. Na štúdiu realizovateľnosti vláda získala peniaze z amerického projektu Phoenix a posudzuje 5 vytipovaných lokalít. My máme záujem lákať čoraz viac investorov, napríklad s príchodom automobilky, ale aj s plánovanou dekarbonizáciou Košickej oceliárne. Je úplne jasné, že tu bude potrebné mať k dispozícii jeden stabilný zdroj. Tam, kde niečo končí, tak niečo nové začína a to jadro a to obnoviteľné zdroje, to je budúcnosť pre tento región. Z Vojany Jozef Demeter, Televízia Markíza.